Vítam vás u nového videa na kanále Lixo. Dneska budem plniť challenge. Niektoré budú ľahké, niektoré ťažké. Podľa toho, aké hodím na terči. Keď chceš vidieť, či sa mi podarilo všetky splniť alebo nie, tak sleduj do konca a ja idem na vec. Tak ľudia, mám tu terč, viem, mohol byť lepší, ale to som to video natočiť čo najskôr, chápete? Budem hľadať šipkami a podľa toho, na akú úroveň to spadne, podľa toho bude mať ťažkú challenge. Nebudem to už nejak obkecávať a užite si video. Takže napríklad zoberiem šipku a dúfam, že budem mať šťastie ľudia. Takže hodím 3, 2, 1. OK, hodil som úroveň medium. Idem si podľa toho vylosovať challenge. Takže OK ľudia, musím robiť prankou. Tam... OK, robím to cez jednu aplikáciu prankov, takže dobre ľudia. Takže OK ľudia, ja idem napríklad vybrať do našu pice, dám tu telefónne číslo. Ľudia, vyzerá, že to nedvíhalo, tá nič. Tá idem ďalej. Teraz zoberiem napríklad červenú šipku. 3, 2, 1. Ja budem mať všetko na úrovni medium asi. Takže OK. Mám tu medium a je to drep na jednej nohe. OK. OK ľudia, ešte raz. Stĺneč, aspoň jednu som splnil. Tak a môžeme ísť ďalej. Dúfam, že mi nepadne nič na úrovni insane. To by som bol nerad, ľudia, ale chápete, bude to trochu ťažké. To si napríklad zoberiem modrú šipku a pokúsim sa hodiť dačo dobré. Padlo to medzi tieto dve úrovne, OK. Čo tak, easy. To bude niečo jednoduché. Tak, vypipiem na X, pre mňa za mňa. Tá, vypiem tento prime, je to príchuť Tropical Punch. Má to chutí ako sirop od kašľu. Uvidíme. Chutí ako sirop od kašľu, ale kus bez neho začína bať hrdlo, takže to nemá ten účinok, škoda. Takže idem ďalej. Prosím, niečo jednoduché. Medium. OK, takže zoberiem si challenge. Toto nie je tak úplne challenge. Bol tam ukaz setup. Tak videli ste. Ľudia, už je 9 hodín a ja stále točím tieto challenge. Zabilo mi natáčanie už 8 minút a rozmýšľam, že si tam posledné dve challenge. Tak poďme na to. Hodím si na šipky. Hard. To už bude dačo. Insane ľudia. Viem, že ako prvé chcete insane. Je to krk na hankách na jednej ruke. Toto nedám ľudia. A ďalšia. Moment. Áno. Dobre, áno, OK, ukončím to. Maťať odberá v 95 ďalšom. Cheers! Ale aby to video bolo dostatočne dlhé, tu máte moju songu. Daj odber, čaj tečicko je. Nezničíš môj hype, nezabiješ môj vibe, dáš mi k tomu pekne like. Ja som rapper a nie lajrák. Keď naštveš, nie je to tak, yeah. Užívam si život každý deň, falšný súb, zrukidujem na party, najlepšie zarepujem. Každého tam roztancujem, ja. Tak prečo neklikáš, prečo to robíš? Ty si moje videa nezaslúží. Si medzi tými 99,6%, jak kvôli tebe nejdem hore, to pochop, yeah. Prečo nič nerobíš, stále leňošíš, ale netušíš, že si život ničíš. Prečo to robíš, vlastne nič nerobíš.
Počúvaj, to na tvojich nohách nie sú Nike, to sú čínske fejky. Tvoje peňaženky nie sú stovky, sú to iba nevyplatené účty. Na tvojom krku nie je striebro, to je tému plast. Máš iba samý fake, robíš iba hej, nezaslúžiš si žiadne ocenenie. To je odo mňa iba varovanie, to pochopíš, chápeš, že lenivosť to je tvoja úbohosť, tvoja nová hračka, to je iba pitomosť, ja. Nezničíš môj hype, nezabiješ môj vibe, dáš mi k tomu pekne like, ja som rapper a nie lajrák. Keď naštveš, nie je to tak, ja. Užívam si život každý deň, falšný sľub, zvuky dujem, na party, najlepšie zarepujem, každého tam roztancujem, ja. Tak prečo nekrikáš, prečo to robíš, ty si moje videa nezaslúži. Si medzi tými 99,6%, jak kvôli tebe nejdem hore, to pochop, ja. Prečo nič nerobíš, stále leňošíš, ale netušíš, že si život ničíš. Prečo to robíš, vlastne nič nerobíš. Počúvaj, to na tvojich nohách nie sú Nike, to sú čínske fejky. Tvoje peňaženky nie sú stovky, sú to iba nevyplatené účty. Na tvojom krku nie je striebro, to je tému plast. Máš iba samý fake, robíš iba hej, nezaslúžiš si žiadne ocenenie. To je odo mňa iba varovanie, to pochopíš, chápeš, že lenivosť to je tvoja úbohosť, tvoja nová hračka, to je iba pitomosť, ja. Každý deň padám, stávam zas, cesta nie je rovná, to viem, som na neraz. Všetci hľadajú skratky, ja idem stále vpred. Viem, že pevná vôľa ma donesie až na ten breh. Keď má svet tlačí k zemi, nemôžem sa vzdať. Každý boj, čo vediem, musím vyhrať. Čo ma skúša, viem, že to tak má byť. Za každým, keď padnem, naučím sa znova žiť. Nezdávaj sa, aj keď je to ťažké. Každý pád ťa len co niečím spraví, veľmi. Nevzdávaj sa, cesta vedie hore. Viera ťa nesie, kým bojíš sa, nezlomíš. V ich očach môj nenavistím, vidím len klam. Moje sny sú väčšie než ten strach, čo cítim. Verím, že každý problém sa raz stratí s tým rímom. Jem proti prúdu, aj keď vietor ma tlačí. To je len zápas, no ja mám stále kľúč. Viem, že to nebude ľahké, no nevzdám sa. Každý nový deň mi dáva ďalšiu šancu. Nevzdávaj sa, aj keď je to ťažké. Každý pád ťa len co niečo spraví, veľmi. Nevzdaj sa, cesta vedie hore. Viera ťa nesie, kým sa bojíš, sa nezlomíš. To ma prejde, no svetlo ju raz rozbijem. Každá bolesť srdci sa v silu mení tiež. Pohľad do zrkadla, viem, kto som a čo chcem. Nevzdám sa, lebo viem, že nezvládnem, len ja sám. Každý deň je výzva, každá noc je boj. Každý krok ju posúva, viem, že som svoj. Všetky tie pochybnosti nechávam za sebou. Idem ďalej, nevzdávam sa, srdce mám pevnú stenou. Nevzdávaj sa, aj keď je to ťažké. Každý pád ťa len co niečím spraví, veľmi. Nevzdávaj sa, cesta vedie hore. Viera ťa nesie, kým sa bojíš, sa nezlomíš. Nevzdávaj sa, viem, že máš v sebe silu. Každá prekážka je len ďalšia výhra v tvojom štýle. Nevzdávaj sa, a ani keď je svet temný, každý deň, čo príde, prináša šancu k lepším snom. Yeah!